Ahojte, kamoši. Vítam vás Urbex strašidielok a dneska sme na opusteného hotela. Dá vás zajeb... Tam neukazuj, lebo ja to nebudem 3 hodiny cenzurovať, kurva. Dneska tu máme ovšem aj toto. A máme tu aj dildo. Toto. Dobre, dávaj, choď. Dobre, ideme do Vchádzame, ako tu... Čo to je zás nadávok, kurva. To zás bude cenzurovaná do peči. 3 nadávky za jednu vetu. Dobre. Nie, že za vetu, ale... Teraz už tu ten netopír asi není. Nie, je tu. Kde? Tam dám ti práve to vám. Jeans na mile. Iho? Nič tam není, ty hovno. Jaj? Počkaj. Však, ale keď si povedal, že... Čo ti je? Tak čo ti... Jaj. Čo? Dobre, poďme hore. Iná. Wow, to som ja, keď mám vapu. Dneska som si ho vybral. A ja mám stále pri sebe. Alebo zobral? Ľudia, čiže toto všetko budeme preskúmavať. Presne tak. Ja som hlavný kameraman. Radšej by to bolo lepšie, keby to natáčam takto, že? Čo? Nešukajte! A teraz už to nikto není, škoda. A jak vypadali? Čo ja vím, také namalované. Pekný výhľad, neviem kam. Čo ti jebe, aké zarastené? Nej nikto dole. Guten Tag! Dobre, ľudia, rozhodnite v komentároch, dajte like, ak máme ísť do ľava, dajte odber, ak máme ísť doprava. Jasne, že ste dali odber, lebo ste super a my sme super, takže ideme doprava. Čiže, to skoro zjebal. Dobre, čiže ľudia, ideme toto preskúmavať. Čo ti jebe? Nejaká diera? Dobrý deň. Môžeme sem ísť? Ak nie, no tak vchádzam. Aha, niekto sa tu posral. Bongo. Kde? Nesvíc mi do očí. Nesvietím ti do ročí. So Simpsonovcov. Hej, to je tá radioaktívna pičo. Zas milo nadávok, kámo. Skúsme bez nadávok, prosím ťa. Dobre, ej, Lisťu. To je ale pád. Čo ti dáva? Zec mi. Poďme jak asi mister. Aha. Konské semeno. Čo ti jebe? Ja, čo ti šviholí? Dole! Aha, niekto ti sexoval. Ja som to vedel. Aj tuto by mal byť jeden. No jasne. Čo tu je? Ne, tu je Wow, jeden zlatý. to je výhľad. Ja sa bojím. Sem ešte. Ja počujem, aký by bol niekto nad nami. Ja počujem, aký by bol niekto nad nami. Poďme. Ideme to preskúmať. Ľudia, ak chcete ďalšie pokračovanie, dajte odber a like a napíšte do komentára niečo. Teraz to vypím. Dobre, natáčam znova. Neukážu to na videu, ty jebo. To umelé dildo. Kúpať, jak som sa... Kurva. Ja som sa posral, že Henka nebude. Aj ja včera. Keď sme hrali. Hanna? Poďme tam, nižšie, nižšie. Ideme nižšie. Toto je najtmavšie.
Ľudia, dajte odber, ak tam máme ísť. Dajte like, ak máme ísť vyššie. Však teraz sme boli vyššie. Drž piču. Dobre, jasne, že ste dali odber, ideme dole. Svetovanie. Kurva, ja tam neidem. Skipneme to. Kurva, ty si koko, ty máš zapaté a že to čo sa tam hýbe. Ale jak sa vám hovorí, kameraman nikdy nezomiera. To je tvoja obrana. Ty kokot. A čo? Neviem. Si počul? Čo? Kurva, pier, ty jebný. Ja to zajebem. Čierny. Čo? Čo bolo, ty kokot? Ja som sa teba zlakol. Čo to bolo, že... Výhľad priamo do p***. Počkaj. Môžete preskúmať, koľko to má? Bol takedy hajzl určite. Koľko to má? Čo však dokopy 7 minút. Čiže toto video má 3? Ja to dám asi do jedného partu, ja treba. Kokot. No to je taký veľký. Jak môj kar. Ale nemám ho čierny. Počkaj, však ja si vyberiem, ne? Zo svojho, vieš, ten pokračujeme. Po 2 minútach, ty kokot, po 3 minútach už. Konca. Počkaj, ja mám byť zadu, ty máš ísť spredu. Ja som kameraman. Jedna to nespravím. Jedna. To je iba vzduch. Chod sem. Nemáš byť náhodou vzadu? No však, chod. To jak si šprintoval, si sa pozrel, čo? No neviem už. No úplne dole nejdem, ja ťa jebem. To už sme tuto. A poďme. Čo ma nejdu, ty ko... Čo? Ja mám ísť prvý. Dobre, však, čo si jak? Čo si jak? Však to bolo tvoje pravidlo ešte. Dobre. Chod. Čo ti je? Ty ko... To pič... Vyjeb... No íď. A ja som sa skoro zjebal do toho. Íď. Pičo, počkaj. Tak. Dobre. Tak už sme zase hore.
Pekný môžeme výhľad. vám s radosťou povedať, že chodíte. To vystrihnem. Lebo my ideme do piče. A šukate. Toko. Aha, a tá buža vystratila. Vystratila. Môj birel zo včera. Prepichnutý. Do pič! Viete, Birel? 15 centov. Davaj. Utekli sme k Reni. Kurva. Tak, toto je asi konec videa. Majte sa všetci. Majte sa všetci. Dajte like, odber. Pre pokračovanie nový.